Takže, ďakujem za slovo. Ako je tam tak trochu naznačené, tamto je moje meno a ak ma chcete počuť, treba byť trochu tichšie. Ja sa počujem dobre. Super, hladina zvuku klesá. Dobre. Takže, tamto som ja, moje meno je Peter Košinár, kedysi som mal niečo spoločné s KSPčkom, to boli dávne časy. A dneska mám niečo spoločné s firmou, ktorá sa hovorí ESET. Antivírová firma, venujeme sa počítačovej bezpečnosti, takže to, na čo sa pozeráme, sú v zásade rôzne druhy počítačových problémov, na ktoré ľudia môžu naraziť. Takže, keďže sme na pôde Matfizu, tak prvé, čo treba urobiť, otvoriť si zošit a ideme si písať nejaké slovíčka nové. Definícia. Počítačový vírus je. Definícia z roku 83 a zhruba v tom roku tak bola naposledy platná. Je to vec, ktorá je v zásade pomerne stará, alebo je v súčasnosti tiež aplikovateľná, len žiaľ. Svet sa reálne vyvíjal, menil, oblasť škodlivých programov sa zlepšovala, dostávali sa do nej nové zložky, nové nápady a lotry prichádzali sa stále novými ideami, ako obabrať úbohé nevinné obete. V súčasnosti sa namiesto pojmu vírus, ktorý sa používa stále, ale tak to je, také, má to definíciu, tak to radšej nepoužívajme, používa slovo malicious software alebo malware v skrátenej podobe. V slovenčine by to mohlo byť, že zlomyselný software, čiže zlogram, alebo program, alebo škodsoft, ale po slovensky sa tomu väčšinou povie, že háveť. Proste čokoľvek, čo je zlé, rôzne vírusy, červy, trojské kone, vymyslíte si akýkoľvek dobrý názov pre to, je to zlé, robí to zle, tak je to háveť. Ja som v rámci toho nejakého popisu tej prednášky sľuboval nejaké veci typu, že poďme sa pozrieť trošku na históriu a prejdeme do súčasnej doby. Takže začneme starovekom. Starovekom nie je tým takým pravým, skutočným, egyptské pyramídy a spol, ale starovekom v oblasti počítačov. Bavíme sa o nejakých takých zhruba 90. rokoch minulého tisícročia, to je už dosť dávno, keď to bolo minulé tisícročie, keď počítače mali trochu málo pamäte, nejakých 640 kilobajtov, čo muselo stačiť každému, bežal tam maximálne jeden program, ak vôbec ten bežal, ak sa iba neplížil. Veci sa vymieniali medzi počítačmi cez nejaké diskety. Strčila sa disketa, niečo sa skopírovalo, na druhom počítači sa to spustilo, nahralo, otvorilo a podobne. Čiže to bolo v zásade pomalé, bol tam taký ľudský faktor, ktorý to musel fyzicky preniesť. Prenášali sa nielen dáta, ktoré ľudia vyrobili v programoch, napríklad nejaký dokument, ale prenášali sa aj programy samotné, lebo nemali príliš kde inde byť. Museli byť buď na disketách, alebo na nejakých takých malých pevných diskoch, ktoré boli v počítačoch, kde sa bavíme o kapacite desiatok megabajtov. To je jednotka, ktorú v súčasnosti už vlastne nestretnete, už sa bavíme o desiatkách, stovkách, gigabajtov, terabajty hore dole. Megabajt je už jednotka, ktorú fakt nestretnete pri skoro ničom rozumnom. A navyše používateľov bolo pomerne málo. Takže čo mohol škodlivý software robiť? Tak mohol robiť všeličo a mohli sme si o tom aj prečítať. Bol taký pekný článok v časopise, ktorý sa volal Elektrón v roku 1990, kde sa písalo o temných duchoch doby. Odtiaľ som si požičal ten nadpis. Tam sa písalo o zhruba nejakých asi 20 rodinách rôznych škodlivých programov a to boli zhruba všetky rodiny škodlivých programov, ktoré v tom čase existovali. Áno, boli nejaké zopár nejakých iných ukážok, ale bolo toho veľmi, veľmi málo. V súčasnosti by to nebol časopis, ktorý by bolo treba vydávať, ale bola by to encyklopédia a nie jedna, ale 100 tisíce a nie vydávať, lebo do doby, kým by sa vytlačila, už by bola neaktuálna. Ako to vtedy vyzeralo? Dalo sa tam prečítať mnoho pekných vecí. Pozrime sa, čo presne sa tam dalo prečítať. Bol to taký divný obrázok, ktorý je veľmi zle vidieť, pretože on bol aj v tom časopise veľmi zle vidieť, ale bol tam zoznam vírusov. Vírus Jeruzalem A, vírus Jeruzalem B, vírus Jeruzalem 2-3, vírus neviem, aký ďalší. A ku každému bol napísaný nejaká sekvencia, nejakých číslic a písmeniek, ktoré umožňovali tento vírus chytať. Ak mal niekto program, do ktorého bolo schopný zadať takúto sekvenciu, taký vyhľadávací program, niekdajší antivírus, tak ho bolo možné rozšíriť, bolo možné pridať novú definíciu, nový popis toho, že čo je zlé. To je super vec, dalo sa to robiť a to, že časopis vyšiel raz za mesiac, neskôr PC Review vychádzalo raz za mesiac, tak to stále stačilo, pretože vírusy sa množili oveľa pomalšie. Vzhľadom na to, že boli furt prenášané tými ľuďmi medzi počítačmi, boli tak pomalé, že to sa stále stíhalo. Nie len, že boli pomalé, oni boli ešte navyše aj malé. Sú tam také údaje, ktoré hovoria o veľkosti. Bavíme sa o 1800 bajtov. Nie kilobajtov, nie megabajtov, nie gigabajtov. Bajtov. 785 bajtov. Ak niekto dosiahol takú obrovskú konštantu, tak obrovské číslo, že 4 kilobajty, tak buď to musel byť veľmi premakaný vírus, alebo veľmi krepý programátor. To bolo oveľa pravdepodobnejšie, ale 4 kilobajty to bolo proste taká hranica, cez ktorú sa už nesmelo prekročiť. Áno, boli veci, ktoré boli veľmi pokročilé a robili toho veľa. Slovensko na podiu, alebo na šťastie, alebo ako to nazvať, bolo v oblasti počítačových škodlivých programov na pomerne špici vývoja, napriek tomu, že teda tu počítačov nebolo až tak veľa. Ľudia mali kreatívne nápady a vytvárali rôzne potvory, ktoré boli pomerne silné, rafinované, zložité, ťažké na odstránenie, jednoducho talent, ktorý tí ľudia mali, využívali, ale na zlé účely.
V zásade v tých časoch platilo zo pár takých dobrých zásad, čo ľudia vedeli a dávali si na to pozor. Disketu nenechávať počítači pri štartovaní, pretože ak tam tá disketa bola, tak počítač prvé, čo urobil pri zapnutí, sa skúsil spýtať, čo je na tej diskete, skúsim to prvé ako prvé spustiť. Super. Tak sa človek dokázal nakaziť bez toho, aby čokoľvek ďalšie urobil, lebo počítač naštartoval priamo škodlivý program, ktorý na tej diskete mohol byť. Dávajte si pozor, boli jediné dva druhy súborov, ktoré boli zaujímavé, volali sa, že exe a com, teda konkrétne v systéme MS-DOS. Tieto dva typy súborov boli také, že človek vedie, že na to si musí dávať pozor, to nie je vec, ktorá sa radno zahrávať, ale čokoľvek iné bolo v poriadku. Nejaké textové súbory, obrázky, ak náhodou nejaké obrázky boli, všetko bolo v pohode. Exe a com bolo to zlé. Na to si treba dať pozor, to treba dať veľa pozoru a nenechať sa nachytať tým, že niekto niečo takéto mi poskytne len tak zadarmo, keď je ťažko platený software. Navyše, keďže bolo miesta tak málo, tak ľudia častokrát vedeli, že koľko toho voľného miesta majú, či už na disku, alebo v pamäti. Vedel som, že keď mi tam napíše, že tam je tých bajtov 655344, tak je to menej, ako to má byť. Ak je tam 65536, tak je to v poriadku. Niekto mi ukradol 2 celé kilobajty z pamäte, čo mohlo spôsobiť nefunkčnosť nejakých ďalších programov, alebo to mohlo byť aj znakom toho, že tam beží nejaká potvora, prípadne nejaký užitočný kus softvéru. Tým, že bežal nanajvýš jeden naraz, tak sa s tým pomerne ťažko dalo pracovať. Ak chvíľu bežal vírus, ktorý nefungoval dobre, tak celý systém spadol, nemal sa ako ďalej množiť. Jednoducho, bolo dobre tie počítačové škodlivé programy robiť dobre. Na to, aby sa dokázali rozmnožiť, museli fungovať, nemohli sa kaziť, nemohli by len nefungovať. Áno, aj vtedy boli veci, ktoré neboli urobené dobre. Občas sa stalo, že vírus napríklad súbor zničil namiesto toho, aby ho iba upravil. Väčšinou jeho cieľom bolo to, aby ho upravil tak, aby keď sa dostane na nový počítač, na tým, že niekto preniesie disketu, tak z tej diskety sa dokázal znova nainštalovať, spustiť a nakazovať ďalšie bežiace programy v rámci počítača, ďalšie súbory. Keď ich niekto skopíruje ďalej, opäť môže pokračovať vo svojej takejto púti medzi počítačmi. Často sa tak stávalo napríklad, že nejaké lokálne siete v rámci škôl, počítačové a podobne sa stali veľmi rýchlo nakaziteľné tým, že na jednom počítači sa prihlásil učiteľ, ktorý mal čírov náhodou administrátorské práva, však učiteľ by mal mať všetko, všade musí vedieť, vidieť, lebo však je učiteľ, tak si to tak povedá, že chce, tak študent nemôže voči tomu namietať. No a tak sa stalo, že jeden zavírený počítač dokázal klásne nainfikovať celú lokálnu počítačovú sieť aj bez nejakého škaredého internetu a podobných vecí, ktoré ešte v tom čase možno neboli, ale tých pár počítačov sa dokázal nakaziť v priebehu pár momentov a potom odstrániť takúto nákazu do všetkých z nich bolo pomerne ťažké, keďže jeden zavírený stačil na to, aby sa veci rozmnožili na ďalšie počítače. Tak či tak, všetko bolo fajn, to bolo zopár takých dobrých pravidiel. Žiaľ, alebo našťastie, doba pokročila a veci sa začali zjednodušovať. A každá technológia, ktorá niečo zjednodušuje, má tendenciu byť veľmi dobre využiteľná niekým, kto ju chce nie využiť na dobrý účely, ale zneužiť. Napríklad tak, prvá dobrá myšlienka, poďme platiť cez internet, nie bitcoinem, ako to bolo pred chvíľkou, ale niečím iným. Napríklad klasické číslo kreditky opíšeme, napíšeme tam niekde a tak. Tak sa dá ukradnúť. Čo sa dá ukradnúť, to sa dá speňažiť. Za čo sa dajú kúpiť nejaké tovary, alebo si previeť na peniaze, vyrobiť z toho falošnú debetnú kartu, kúpiť si niečo, zarobiť zisk pre toho, kto to ukradol, bola priama motivácia pre kradnutie všetkých možných takýchto údajov. A bola to vec, ktorá bola pomerne jednoduchá. Nie je to nič náročné, je to vec, ktorá je jednoduchá na spravenie, pokiaľ človek je to číslo ochotný niekam zadať. Takže z toho, čo bol dobrý nástroj, umožňujúci efektívnejší obchod, takisto internet banking o tom istom, umožnil veci zjednodušiť, nebolo treba chodiť do banky. Dôsledok bol ale ten, že stačilo oveľa menej ukradnúť a oveľa ľahšie ukradnúť, lebo ukradnutie digitálnej informácie má tú vlastnosť, že o tom človek nevie, že mu bola ukradnutá, dokým nie je zneužitá. Keby mi niekto ukradol akože fyzický notebook, tak viem, že ho už nemám. Keď mi ukradne iba nejaké číslo, ktoré mi slúži na to, aby som bol schopný niekde prísť a svoje peniaze zo svojho účtu niekam previesť, tak ani o tom nemusím vôbec vedieť. Iná dobrá myšlienka, ako som spomínal, boli také súbory, že com a exe, ktoré boli potenciálne zlé, na ktoré si bol treba dávať pozor, ale napríklad textové súbory boli v poriadku, alebo dokumenty boli v poriadku, tak samozrejme s príchodom Windowsov sa veci zjednodušili. Bežný užívateľ predsa nemôže robiť také zložité činnosti, ako napríklad vyplňovať niečo sám ručne, alebo nebude na to mať nejakého programátora. Tak sa vymyslel koncept makier, ktoré veci zjednodušujú. Napríklad vo Worde sa dá urobiť nejaké makro, ktoré umožní vyplniť adresy, alebo dosadiť aktuálny dátum. Alebo napríklad ten Wordový jazyk má aj také operácie typu, že otvoriť súbor, zapísať do súboru, zavrieť súbor. Čo sú operácie, ktorých v zásade jediné také rozumné využitie, na ktoré sme dokázali prísť, bolo rozmnožovanie počítačových vírusov. Pretože na čo iné by to, že otvorím nejaký dokument, malo spôsobiť, že sa mi nejaké úplne iné veci na disku začnú otvárať, meniť, zatvárať a podobne. Na čo je to dobré? Nevieme. Ale znamenalo to jednu nepríjemnú vec. Už aj dokument, to, čo malo obsahovať iba text, to, čo bolo očakávané, že to je iba text, sa stal potenciálne nebezpečnou vecou.
A podobne to nasledovalo aj ďalej. Dokumenty, tabulky, PowerPointové prezentácie, všetko toto, čo mohlo obsahovať makra, sa stalo vecou, ktorá je potenciálne zneužiteľná a aj zneužívaná. Istú dobu to bolo čosi, čo bolo veľmi rozšírené, pretože ľudia si zvykli posielavať dokumenty mailom, nejaké prílohy, otvoriť prílohu a v zápätí sa vec začala šíriť znova ďalej. Posielať, napríklad posielanie mailov z dokumentu tiež nie je asi úplne očakávaná vec. No a čo sa začalo diať aj v súčasnosti? Začíva to takú renesanciu, lebo v istom momente sa prišlo na to, že no možno nie je úplne dobre, keď ja otvorím dokument, tak aby sa automaticky začalo niečo bez môjho vedomia diať. Tak napríklad súčasné operačné systémy, súčasné verzie officeových balíkov robia to, že upozornia aj hľa, tento dokument obsahuje nejaký aktívny obsah, ktorý by mohol byť potenciálne nebezpečný, dajte si na neho pozor. No a to je super myšlienka a funguje to. Naozaj sa ten škodlivý obsah nespustí. Je tam samozrejme tlačítko, že povoliť tento potenciálne škodlivý obsah. Problém, na ktorý sa môže naraziť, je ten, že človek je tvor omylný a človek veci nechápe, ten, ktorý za tým počítačom sedí. Čiže ak otvorí dokument a tam sa mu napíše, že obsah tohto dokumentu je tajný a na to, aby ste si ho mohli pozrieť, musíte kliknúť na tlačítko povoliť aktívny obsah, tak to s veľkou radosťou urobí. Takže krásne bezpečnostné opatrenie odstaví ten, komu malo pomôcť. A toto je vec, ktorá funguje žiaľ. Vždy, zatiaľ sa zdá, že vždy a všade, že akékoľvek bezpečnostné dobré opatrenia sú spravené, ak ich má človek možnosť obísť, je možné ho presvedčiť o tom, aby ich obišiel. To opatrenie je super, ochráni človeka, naozaj jeho počítač sa sám od seba neinfikuje. Ale to, že sám od seba neinfikuje, znamená, že je to iba jeden klik od toho samoinfikovania. A toto zažíva v súčasnosti pomerne silnú renesanciu, opäť trošku z histórie, keď prichádzajú práve takéto dokumenty, ktoré hovoria, že otvorte si ma, tu je zmluva, faktúra, nejaké peniaze vám odišli z účtu, alebo ukradli ste 3-4 tisíc filmov, zaplatí $1,000,000, alebo si prečítate túto zmluvu, kde vám hovorím o to, že to nemusíte zaplatiť. Čokoľvek, čo dokáže človeka obabrať, v zásade stačí. Ďalšia taká zjednodušujúca myšlienka, ktorá bola pomerne dobrá, sa volá Autorun. Kedysi dávno, keď ľudia zvykli inštalovať nejaký program, napríklad taký, že Windows 3.1, ten bol na, tuším, 8 disketách, tých veľkých, to malo horibilnú kapacitu 1,2 MB, takže to muselo byť veľké monštrum, to je Windows, tak človek to strčil do počítača, prvú disketu, na ktorej bolo napísané, tam bol taký štítok, kde bolo napísané, že spustí program setup.exe a potom robí niečo ďalej. Človek strčil do počítača a teraz si spomenul, že dobre, prvý krok mám spravený, teraz čo mám spustiť? Vybral z počítača, napíš setup.exe, napísal a nefunguje to. Lebo disketu menej, že som vybral. Tak si povedal, že však zjednodušme to, urme to nejak jednoduchšie, však poprvé programy sú už väčšie, už nie sú na disketách, už sú na CD-čkách. Tak čo keby na tom CD-čku bol taký nejaký maličký súbor, ktorý povie, že keď sa to CD-čko strčí dovnútra, však čo by s tým človek robil? Asi to by chcieť inštalovať. Tak by sa to mohlo začať inštalovať aj samé. Perfektná myšlienka. Človek urobí niečo fyzicky, nejakú operáciu, strčí do počítača a aj hľa, niečo sa začne diať samé bez jeho vedomia a hlavne bez jeho kontroly. Výborne. Na čo sa to dá využiť? No na skoro čokoľvek. Špeciálne nie v prípade CD-čok, aj keď aj tam to stalo, že istý časopis nemecký distribuoval CD-čko ako prílohu svojho časopisu, kde bolo niečo škodlivé. Čiže človek, ktorý to CD-čko zobral, strčil do počítača a tak sa popritom aj nakazil ako vedľajší efekt. Ale čo je podstatnejšie, že ono sú aj iné médiá, ktoré vyzerajú také, že sú sťaby vyťahovateľné a zasúvateľné a volajú sa USB kľúče, ktoré sa tiež objavili. Na rozdiel od CD-čka štandardného, USB kľúč je zapisovateľný, čiže ak ho strčím do počítača, ktorý je nainfikovaný takouto potvorou a tá tam vyrobí takýto autoranový súbor, tak tento kľúč zase v ďalšom počítači sa dokáže spôsobiť spustenie a ďalšie šírenie. A takto fungovalo mnoho zaujímavých štandardných počítačových HVD, ktoré sa takto šírili. Onen známy, veľmi známy vec, čo sa volá, že Stuxnet, bol vlastne na veľmi podobnej báze založený. To bola vec, o ktorej sa rozprávalo, ako to bolo proste pokročilý útok, neviem kde, v Iráne na nejakú centrifúgu, a ako tam proste robili to, že zmenili otáčky a teraz to spôsob pokazilo tú centrifúgu, ale teda spôsobilo, že výsledok z nej nebol úplne dobrý. Čo je super vec. A na to stačila takto pomerne jednoduchá vec na šírenie sa. Nebolo treba nič prefíkané, rafinované. Jednoduchá myšlienka a zafungovala. A človek nad tým nemal kontrolu. Opäť dobrá správa, zlepšilo sa to v budúcnosti, pretože neskôr na to prišli, že no možno by nebolo úplne ideálne zo všetkých možných médií spúšťať automaticky veci, však ono to bolo vymyslené pre tie CD-čka, ktoré sa vyrobia raz. Tak sa robili rôzne obmedzenia a tie autorány postupne upadli do zabudnutia, respektíve menej využívania, ale ešte zďaleka nevymreli. Žiaľ, tak ako počítač vydrží oveľa dlhšie väčšinou, no ťažko povedať, že ako kedy, ale vydrží ten hardware dlhšie, ako je očakávaná doba životnosti jeho systému,
tak sa môže stať aj to, že človek má počítač, na ktorom má starý operačný systém, ktorý nie je ešte opravený, nemá bezpečnostné záplaty, ktoré by autorom zakazovali. A tak sa pravidelne stáva, že sa HVD šíria z jedného počítača, ktorý je stále niekde sa povoluje pod schodami, alebo kde akorát na internete, tak odtiaľ rozposiela škodlivé e-maily, alebo sa niekde kopíruje niečo, či jednoducho veci, kým nevyhynú úplne, kým nezhorí ten hardware, z ktorého sa šíria, dovtedy nie je šanca sa ich definitívne zbaviť. A v tomto prípade je to veľmi podobné, kým sa nezbavíme posledného Windowsu XP, ktorý nemá ešte nejaký service pack, dovtedy sa tá autora ešte stále nevymrú. Dobre, toto sú také nejaké rýchle, ľahké myšlienky, že čo všeličo môže byť zneužité, ale sú aj také sofistikovanejšie, pokročilejšie triky, ktoré je možné zneužiť, využiť, alebo ako to nazvať. Jeden z tých trikov sa volá, že šifrovanie. Šifrovanie je super vec, dobre sa to hodí. Tuto zase Juro, ktorý tu bol predo mňou, tiež teda to bavilo, akože je rád šifrovať dáta, treba utajiť súkromie a tak ďalej, čo je dobrá vec. A je to v zásade dobrá vec, naozaj. Je to dobrý sluha, keď teda slúži mne, ale veľmi zlé, keď ho použije niekto proti mne. Je taký pojem, vlastne, že asymetrické šifrovanie, ktorý má takú veľmi nepríjemnú vlastnosť, že zašifrovať vie v princípe každý, kto má nejakú takú informáciu, ktorá je verejná, volá sa verejný kľúč. Ale dešifrovať vie iba ten, kto má k dispozícii nejakú informáciu, ktorá zostáva tajná, ktorá sa volá privátny kľúč. Jeden z takých problémov, ktoré majú túto vlastnosť, kde je možné niečo zverejniť a pritom nie je možné z toho efektívne získať ten skutočný privátny kľúč, je napríklad problém násobenia dvoch prvočísel, respektíve to je ten ľahký problém, to je tá ľahká časť, ktorú vie urobiť každý, ale ak vám dám nejaké číslo a poviem tak a rozložte ho na prvočísla, tento problém je oveľa náročnejší. Áno, všetci to vieme, ako sa to robí, na nejakej základnej škole sme sa učili, že tak pozriem, je to deliteľné dvojkou? Není. Trojkou? Není. Peťkou? Není. Super. Takže ak to číslo napríklad je do 100, tak to dokážete spraviť. Ak je to povedzme do milióna, tak to dokáže počítač spraviť pomerne ľahko. Ak je to aj miliardy, ešte furt to dokáže spraviť. Ale ak to číslo je napríklad, si vymyslím, že bude mať 100 miest, to znamená, že má hodnotu 10 na 100, tak tých prvočísel, ktorí by boli ako kandidáti, ako jeho delitelia, je niekde tak na úrovni zhruba 10 na 50. 10 na 50 je pomerne veľa na vyskúšanie, teda zhruba tak akože niekoľko vekov vesmíru plus minus trocha. To je vec, ktorá nie je úplne ideálna, a teda keď viete súčin dvoch prvočísel, a ja chcem vedieť, že aké sú, tak mi to na to odpovedať neviete efektívne rýchlo. Ale ak ja poznám tie prvočísla, ja si ten súčin vyrátať viem. A jeden zo šifrovacích algoritmov, nadáva sa mu, že RSA, je založený práve na tejto myšlienke. To verejné číslo je súčin, tie privátne, ktoré poznám iba ja, sú tie dve prvočísla. Ak ich poznám, viem ich použiť na dešifrovanie súboru, ak ich nepoznám, nevieme. Nebudem hovoriť o tom, ako funguje, ale budem hovoriť o tom, čo sa s tým dá spraviť. Jedného krásneho dňa sa vám to ešte môže objaviť správa tohto typu. Aj s podpisom Chucka Norrisa. Vaše súbory, všetky, napríklad tá zaujímavé typu obrázky, videá, fotky, maily, kontakty, všetko možné, čo máte v počítači, vám boli zašifrované 2000-bitovým RSAčkom, 2048-bitovým, 2-kilobitovým RSAčkom. Ja som tu hovoril 10 na 100 a 10 na 100 je málo, to je ešte furt iba nejaké 2 na 300 alebo koľko. Kdežto? 2000-bitové znamená 2 na 2000. Čo znamená, že tých prvočísel, tých kandidátov by bolo 12 000. To je ešte mnoho násobne viac, ako je možné efektívne rozbiť. V súčasnosti nie je známy algoritmus, verejne teda minimálne, ktorý by umožnil rozbiť nejaké zložené číslo na prvočísla, pokiaľ je to takto veľké. Respektíve, známy algoritmus je, ale nie je na hardveri, ktorý by v súčasnosti existoval. Takže buď si máte doma taký malý labák, kde si postavíte kvantový počítač, alebo to teda ako si nezvládnete. Keď vám takéto čosi vyskočí, tak čo môžete urobiť? No samozrejme, on vám nepovie, že teda ako zašifroval som a máte smolu, lebo to by mohol rovno zmazať a bolo by to rovnako dobré. To môžete urobiť dve veci. Zobrať zálohu. To je taká vec, na ktorú si ľudia spomenú v dobe, keď sa o niečo prídu a zistia, že ju nemajú. Ak ju majú, tak ju nikdy neskúsili obnoviť. To je vec, na ktorú sa vždy zabúda a je to vec, ktorá je strašne lacná. Akože kúpiť si jeden externý disk z terabajtových, všetky súbory sa dajú nahádzať, tie zaujímavé, to je lacné. A napriek tomu to ľudia nerobia. Nerobia to ľudia, nerobia to firmy, čo je divné. Ale realita je realita. Takže, takéto niekto niečo spraví, tak čo môžeme skúsiť urobiť? Môžeme sa pozrieť, či náhodou neklame. Je to naozaj 2048-bitové RSAčko, nie je to napríklad, čo ja viem, že plus 27 namiesto toho? Nie 2068 plus 27, ale že každé písmenko posunie 27 hore. Tak pozrieme sa do programu, zanalýzujeme ho a zistíme, že ten komentár tam nie je od nás, ten komentár tam nie je od autora, ale je tam proste, že nejaká veľkosť toho šifrovacieho bloku je 2048/8 bajtov, lebo jeden byt má 8 bitov,
Je tam funkcia, ktorá slúži na získanie prvočísla s daným počtom. Je tam funkcia, ktorá teda získa tie dve prvočísla polovičnej veľkosti a potom ich vynásobí. Zdá sa, že ak to funguje takto, máme asi smolu. A realita je naozaj taká, že teda narazíme na nejaké číslo, ktoré nám tam vyšlo, na tom našom počítači sme ho našli, že to číslo máme, aby ten lotor, ktorý to spáchal na tom našom počítači, aby to bol schopný dešifrovať, lebo zase oni nie sú hlúpi. Ak by to iba zašifrovali a povedali, že zaplatite, alebo už v živote neuvidíte a nezaplatíte, a vy zaplatíte a tie súbory aj tak neuvidíte, tak už nikto iný druhýkrát platiť nebude. Žiaľ, väčšinou sú čestní, a v tom zmysle teda, že ako spoliehateľník je čestný, tak, a funguje sa tak, že naozaj, keď zaplatíte, tak súbory s veľkou šancou žiaľ aj uvidíte. Keby ste nevideli, tak by im vyscholo zdroj príjmov veľmi rýchlo. Ale ľudia platia, lebo tie sumy nie sú tak nejaké horibilné. A aby to bolo ešte zábavnejšie, samozrejme, pôvodne sa platilo v nejakej štandardnej forme, typu, že sa nejaké peniaze sa previedli, neskôr sa kupovali nejaké predplatené karty, kde si človek kúpil na nejaké pumpe, nejakú darčekovú poukážku alebo čo, a potom to číslo zadal niekam a tam niekto na druhej strane vyzdvihol a podobne. Potom prišiel rôzne bitcoiny, anonymizačné siete a podobne. Každá nová technológia, ktorá sťaží vyhľadanie lotra, je určite dobrá. Takže, keď sa pozrieme na druhú možnosť, čo sa dá urobiť, spýtame sa Wikipédie, či naozaj teda to číslo je tak veľké, že ho nevieme rozbiť. Odpoveď, žiaľ, áno. Najväčší rekord súčasnosti, ktorý sa podarilo rozbiť, tak pri takom čísle nejakého dokonca špecifického typu, je zhruba 1000-bitové číslo. A my tu máme 2000-bitové číslo. To číslo hore má 2000 bitov. Čo znamená, že to je veľmi ťažké. Asi sa to nepodarí za vek vesmíru krát 12 tisíc, čo je pomerne dosť. Takže, čo môžeme robiť? A najvyššie hento trvalo nejakých teda 300 CPU rokov, čo je pomerne dosť. Tak čo môžeme robiť? No môžeme to vzdať. Alebo si môžeme povedať, že tak keď sa to nedá, tak sa to nedá. Skúsme aspoň niečo urobiť. Skúsme napríklad tuto pustiť takýto program, v ktorom sme napísali, že toto číslo sfaktorizuj teda. To je program, ktorý slúži na to rozbijanie čísel na prvo čísla. Takže sa necháme bežať, čak ako možno motika vystrelí náhodou, sa to povedal, keďže trafil prvo číslo, že 2. To by sa ľahko rozbíjalo, ale žiaľ, keď sa pozrieme, tak skutočne to číslo nie je párne. Ak chcete overiť, nie je deliteľné ani trojkou, to vám môžeme zaručiť. No a teraz môžeme čakať tých 2000 rokov, či koľko to vychádza, 2 na 2000 rokov, 2000 rokov, proste rád hore, dole, to už je jedno. A tak sa toho nedočkáme. Takže, poďme ďalej. Úplne iná oblasť. Moderná počítačová sieť, sociálna sieť, predtým ako existoval Facebook, volá sa, že Pokec. Tam stretnete v zásade chlapov, ktorí sa vydávajú za malé dievčatka a neviem, či ešte niekoho. Čo tam je podstatné a čo tam bolo podstatné, bolo, že boli tam albumy, v albumoch sú obrázky. Albumy môžu byť verejné, ktoré si môže pozrieť každý, alebo môžu byť privátne, na ktoré treba heslo. No a samozrejme, heslo neviete. Tak čo chcete? Chcete získať prístup do albumu, ktorý má heslo, pretože album, ktorý má heslo, bude asi obsahovať nejaké lepšie obrázky, zaujímavejšie. Tak môžete urobiť to, že buď si to heslo vypýtate, a asi ho nedostanete, alebo možno aj hej, ťažko povedať, alebo môžete použiť nejaký nástroj na získanie hesla, na nejaké rozbitie toho hesla. Napríklad nástroj Pocket Decrypt. Je to nástroj dokonca so slovenským návodom, nie je to až tak prekvapivé, keďže o Pocket si nikto v živote nikde nepočul, do ktorého zadáte meno obete, teda ten nick obete, nie meno celé, názov albumu a poviete, že zisti heslo. A on zisti heslo. Prdlajs. On samozrejme to, čo urobí, vám povie, že zlyhal. OK, takže čo horšie sa môže stať? Ale on nezlyhal. On sa nainštaloval pekne na pozadí, zostal tam sedieť a potom už iba čakal. Ak pôjdete na stránku internet bankingu, tak začal zapisovať, že čo tam píšete. Ak urobíte nejaké ďalšie veci, napríklad pôjdete, dokonca aj screenshoty urobil, keby, aby teda náhodou sa niečo na niečo nezabudlo. Občas sa sekol a napríklad tak niektoré veci typu, že hľadal slovo IB ako internet banking a občas sa sekol, aspoň teda jedna z jeho verzií, a tak akákoľvek stránka, ktorá v sebe obsahovala, že IB bola vhodná sledovania, napríklad tak sa stali zaujímavými stránky typu Mimi Bazar a podobne. Na týchto stránkach väčšina ľudí neplatí nerobí nejaké finančné transakcie až tak veľké. Okrem toho tam zaznamenal veľmi veľa rôznych stlačení kláves, ktoré hovorili o tom, že ako človek hrá Counter-Strike. Ak vidíte sériu kláves, že tak to je Counter-Strike. Dobre, keď sa toto všetko udialo, tak program zostal bežať, no a človek, ktorý sa teda nachytal, tak nebude sa sťažovať, akože čo by tak asi mohol robiť, no, že príde a povie, že mne tento ilegálny program nefungoval, tak ja teraz podám sťažnosť na políciu. Super. Asi to tak nebude. Keď mu po nejakom čase odídu peniaze, tak sa môže sťažovať, ale tiež asi nebude môcť vykrikovať, že ako sa k tomu dostal. No, tá dobrá správa bola, že teda v tomto prípade sa
áno, išlo naozaj program slovenského pôvodu, išlo o veľmi amatérsky program, ktorý bol v zásade poskladaný z troch zložiek. Jedna zložka bola získaná, stiahnutá z internetu, druhá zložka bola stiahnutá z internetu, tretia bola stiahnutá z internetu a potom tam bolo tak asi, neviem, 10 riadkov pridaných, ktoré hovorili, že zberaj to z týchto stránok, urob screenshoty, hen tam ich posielaj na tento server. A to bolo všetko. To bolo to, čo tam ten autor pridal ako vlastný prínos, zvyšok mu zabezpečil pán Google. Možno ešte Altavista, to neviem. Ale toto bola vec, ktorá bola použitá a fungovala. Nejaké obete sa na to nachytali, nejaké boli naozaj, nejaké peniaze im boli ukradnuté. Autor, dobrá správa, nakoniec bol vypátraný a dokonca išiel aj sedieť, aj keď nie za toto. Tak či tak, aj za drogy. Za drogy, pretože sa to bol človek, ktorý sa vyzval aj v organizovanej kriminalite a toto má ako takú bokovku, takú vedľajšiu a pomerne efektívnu. Netreba sa báť, na Slovensku boli aj iné potvory. Boli nejaké také, akože pandrlák niekde z východu, teraz neviem, či z Liptovského Mikuláša, kde presne to bolo, ktorí nemali rád nejakých iných pandrlákov, ktorí tam na motorkách, kde si jazdili, tak urobili nejaký škodlivý program, ktorý sa nazval, že IQ test a povedali im, že vy ste tak sprostí, že ani tento IQ test nespravíte. Oni boli tak sprostí a spustili ho. O dva týždne človek klikol na Enter, potom ako klikol prvýkrát na Enter, tak sa mu v počítači vymazala veľká časť dát. Tie dva týždne je taká veľká zákernosť, lebo to človek už nespojí s tým, čo urobil pred dvoma týždňami. Takže je to vec, na ktorú sa teda ťažko občas hľadá súvislosť. A navyše tým, že to bol IQ test a nie napríklad Pocket Decrypt, tak sa to rozšírilo mimo územia Slovenska a pomerne efektívne, lebo aj iných sú vedieť, že či náhodou nemajú príliš veľké alebo malé IQ. Takže aj s malým kusom kódu sa dá hrať veľké divadlo. Dobre, jedna ďalšia oblasť. Druhá ďalšia oblasť je lekcia angličtiny. Tu je taká veta. Kto máte znalosti angličtiny, skúste ju preložiť. Do slovenčiny teda. Že to nedáva zmysel? Tak skúsme pekne slovo po slove. Červená čiapočka sa vydala na cestu. Čo to je za nezmysel? No, keď vám prišiel takýto mail, alebo teda ukážem jeho text tak trošku detailnejšie, to znamená takto, tak je to niečo podobné. Takto vyzeral jeden z prvých pokusov o phishing, čiže o získanie prístupových údajov tým, že človek uvidí falošnú stránku a prišiel mu takýto mail, na ktorom bolo napísané, že treba ísť na danú stránku. Tento mail vznikol z anglického originálu prekladom slovo po slove, ale doslova slovo po slove. Takže napríklad slovo e bolo preložené ako člen určitý. Člen určitý. Určitý. Služba dát pozor pod vôle. Vôle je mimochodom will. Takže posledná vôľa alebo budúci čas. Keď ste na tú stránku prišli, tak sa od vás vypýtalo zo pár údajov. Napríklad ATM-cvok. ATM-cvok bol samozrejme bankomatový PIN, pretože PIN slovo v angličtine znamená aj taký cvok na tom vybijanom opasku. Skonání datle bolo už iba posledný klinec do rakvy, ktorý hovoril o tom, že teda to je dátum expirácie karty. No, čo by človek očakával, keď toto uvidí? Že to ľudia zahodia, zmažú, kašľú na to a prípadne napíšu banke, že pozrite, aké blbosti o vás píšu. To je dobrý predpoklad, ale nie je úplne splnený. Splnilo ho v zásade pomerne veľa ľudí, ale existovala množina, ktorá bola väčšia ako toľkoto a menšia ako toľkoto, ktorá tam vyplnila údaje, ktoré boli reálne. Do stránky, ktorá proste bola napísaná, keby písal nejaký hotentot, ktorý v živote nepočul o slovenčine, a akurát to prekladal naozaj slovo po slove. Žiaľ, v súčasnosti sú tieto veci robené oveľa, oveľa dokonalejšie. Aj prekladače sa zdokonali, už treba preložiť celý text naraz a vyzerá to trochu zmysluplnejšie veľakrát. Takisto už sa dá oveľa jednoduchšie získať niekto, kto to naozaj preloží ako na zakázku, že proste nie je síce jasné, prečo náhodný človek z opačného konca sveta si chce preložiť anglický text o banke, ale tak prečo nie, však preložíme, nie? No, v súčasnosti to vyzerá o čosi lepšie, napríklad takto. To je taký mail od chlapíka, ktorý tu niekde sa nachádza, teda možno ja teraz to nevšimol, že kam si sadol, ak tu ešte je. On poslal mail, že je to všetkým akademikom na Trojstene, že Akadémia Trojstene, aj tam nejaká zmena s výkričníkom, bacha na to, niečo sa mení. V programe Akadémia Trojstene nečakané zmeny, detaily nájdete v prílohe. Je tam príloha Akadémia PDF, PDF je OK, teda nie je to celkom pravda, lebo ak som môžem, že doci sú zlé a majú tam nejaké makra, PDF tam môže mať kus JavaScriptu, takže aj to je zlé, ale tak to pomlčme o tom zatiaľ. Ale čo je horšie, že ľudia tomuto majú tendenciu veriť a ešte oveľa viac ako tomu predošlému nepodarku. Pretože si neuvedomujú jednu vec, že táto časť toho mailu je kompletne môže byť vymyslená. Tá môže obsahovať čo len chcem. Kdokoľvek môže byť odosielateľ, kdokoľvek môže byť príjemca, akýkoľvek môže byť nadpis, dátum, čo len chcem. Podobne ako keď mi príde do schránky obálka, tak jediné, čo o nej viem,
že mám v schránke obálku. Neviem, kto ju tam dá, či to bol pošta, že tam je nejaká taká okrúhla vec, čo vyzerá ako pečiatka. Tak to tam kdokoľvek môže dať. Aj známka tam môže byť. Ešte tam môže byť aj údaj napísané, toho spätná adresa odosielateľa. Ale to je vec, čo si ľudia neuvedomujú. Oni majú tendenciu veriť tomu, čo píše počítač, lebo to píše počítač. Tak to musí byť pravda. No a čo je ešte podstatnejšie, že teraz je to tá akadémia PDF, ale to nie je celkom pravda. Tá vec je takáto kvôli tomu, že tu je napísané, že akadémia.pdf medzera.sr. SCR nie je prípona dokumentov typu PDF. SCR je prípona screensaverov, čiže spustiteľných programov. Ak na to poklikáte, neotvoríte PDF, otvoríte spustiteľný program, ktorý sa nainštaluje do počítača a ak bude slušný, možno vám ukáže nejaké PDF, aby ste mali pocit, že ste niečo otvorili. Môže to byť PDF, ktoré vzniklo z tej aktuálnej stránky, kľudne, prečo nie. Čokoľvek verejné, vy si poviete, však to už poznám, to je staré, to není vôbec zaujímavé. Takže toto je vec, ktorá stojí za mnohými útokmi v súčasnosti. Všetká rozpráva o tých takých pokročilých advanced, persistent threat a iné dobre klasické pojmy. Sú to proste rôzne sofistikované útoky. Väčšinou to zďaleka nemusí byť pravda. Veľa z tých útokov začína niečím podobne jednoduchým, keď sa ten prvý krok do danej firmy, do danej organizácie, do daného štátneho nejakého útvaru sa získava práve takouto niektorou hlúpou vecou, kde sa získa prístup k časti informácií. Áno, tie ďalšie kroky, ako sa tam môžu udržať, môžu byť pokročilé techniky. Ale ten prvý krok je väčšinou niečo strašne hlúpe. Je to hanebne hlúpe, ako to naozaj môže fungovať. A nie je to úplne ľahké obabrať. Pretože napríklad človek si povedal, že dobre, ak niečo obsahuje dve prípony typu pdf.scr, tak je to určite zle, však ako súhor má mať iba jednu príponu, na najvýš. Výborne. Tak v takom prípade schválne, čo by mohlo byť súbor, ktorý sa volá, že faktúra 4.1.2015. Faktúra, medzera, 4.1.2015.xls napríklad, má 4 prípony, takže ju treba zablokovať. Ale to by bol veľmi zlý nápad, lebo to je naozaj skutočná faktúra, ktorú mohlo niekto poslať. A žiaľ, ľudia majú tendenciu vyrábať veci, ktoré vyzerajú tak podozrivo, na prvý pohľad, pre toho, kto sa tomu v tom vyzná, že jednoducho nie je možné naučiť ľudí, že neklikajte na nič, čo vyzerá takto, lebo žiaľ aj veľa toho slušného vyzerá rovnako. To je zásadný problém, ktorý my čelíme v súčasnosti, že mnoho dobrého sa posúva tak, že tá hranica medzi dobrým a zlým je prakticky zotretá. Kedy to bolo úplne jasné, toto bol dobrý program, toto bol zlý program. Teraz sa tie hranice prakticky stretávajú. No, ale trochu som odbočil od témy, ktorú som chcel riešiť, a to bolo to tam to fakt to rozbíjanie čísla na prvočísla. A keď sa tak ja pozriem, tak jednu vec nechápem, že tento môj program, ktorý som tam pustil, on dobehol. A nebolo to za 2000 nekonečno rokov, ale bolo to pomerne za chvíľu. Jak je to možné? Tak odpoveď je veľmi jednoduchá. Teda akože toto ukázal, že to N, čo som ukazoval, je súčinom týchto dvoch čísel. Čo to je za blbosť? Tak akože sú dve možnosti. No, tri možnosti vlastne. Môžeme mať kvantový počítač, uistiu ma, že toto Lenovo nie je kvantový počítač. Stroj času, neviem, či myslíš, že by som zmizol alebo tak. V NSA tiež nepracujem, teda nemôžem o tom hovoriť, že by som tam pracoval. Tak ešte existuje jedna alternatíva. Že 256 bitov nie je 256 bajtov. To číslo 2048/8, ktoré tam bolo, bolo síce správne, ale nie pre túto knižnicu. Táto knižnica očakávala počet bitov na vstupe, nie počet bajtov. A teda, keď niekto niečo príliš zredukoval, tak mu z toho vyšlo 256 bitové číslo, súčin 128 bitových prvočísel, a na to súčasné algoritmy hlboko ďaleko stačia. Videli ste, že ako rýchlo to dokázal rozbiť na bežnom noťase, ktorý tu momentálne je na stole. To je základný problém, našťastie, v mnohých takýchto škodlivých programoch, že autor sa sekne. Neurobi niečo dobre. Použije síce silnú šifru, ale vstup do nej je tak slabý, že sa môže dať rozbiť. Žiaľ, ak sa to raz podarí, väčšinou sa autor poučí a v ďalšej iterácii už chybu opraví. Typická chyba pre delfistov bola taká, že napísali číslo, že 400, namiesto dolár 400. Dolár 400 je 400 hexadecimálne, čiže 1024. 400 je 400. 400 je málo, je to menej ako 512, je to málo, dá sa to rozbiť. 1024 je veľa, nedá sa to rozbiť. Ale kto si nedáva pozor, toho rozbijeme. Samozrejme, okrem počítačov sú aj iné zariadenia. Napríklad takéto, to sa volá, že dumpfón, a toto je tzv. Smartfón. A v smartfónoch a podobných zariadeniach máme o mnoho viac informácií. Sú tam rôzne fotky, ktoré sme zobrali teraz na počkanie tuto, a to sú veci, ktoré málo kedy dodáva do počítača. A samozrejme, lotri pochopili, že aj tam sa dajú veci zašifrovať. Takže ak sa nainštalujete vhodnú aplikáciu, ktorá bude mať vhodné privilegie, napríklad, že chce vidieť vaše fotografie, alebo vám ukáže krásne, že na koho sa podobáte, alebo niečo podobné, tak tá aplikácia zoberie vaše fotky, mierne ich upraví, teda zašifruje ich a potom vie, tak a platia. No a samozrejme, na telefóne sa dá tiež veľa toho vypočítať, aj veľa zašifrovať.
Áno, aj tam sa občas seknú, mali sme kusy malvéru, ktoré sa sekli a šifrovali kľúčom, ktorý bol slabý, alebo nebude aj dokonca symetrickou šifrou. Ale žiaľ, občas to nebolo až také jednoduché, lebo občas sa symetrická šifra dostala kľúč zo serveru a potom ho zabudla. To znamená, že server ho mal, ale klient ho nemal. Vypnite si internet, budete v bezpečí. Ale vypnite počítač, budete ešte vo väčšom bezpečí. Ale málo toho urobíte. Dobre, stačilo ale o šifrovaní, dešifrovaní, poďme na niečo iné. To vyzerá dosť blbo. Asi sa mi pokazil počítač. Nie, nepokazil. Tuto takýto pán na mňa pozerá zhora. Je tam nejaká polícia spomínaná. A prečo je tam polícia spomínaná? Lebo som vraj nejaké strašné neprávosti páchal. Tuto v tom zamazanom útvare, lebo nevedeli, že kde vlastne bývam, tak tam bolo napísané moja IP adresa, bolo tam napísané krajina, že Slovenská republika, že Slovensko, bolo tam mesto, že Bratislava, bol tam provider môj, čiže tam bol, myslím si, že Telekom, bolo tam napísané operačný systém, ktorý mám, bolo tam napísané moje užívateľské meno. Skadial to tá polícia vie? Tak oni to vedia, alebo ja som páchal neprávosti. Ja som, čo robil? Som obvinený z pozerania, skladovania alebo distribúcie pornografických materiálov, zakázaného obsahu, porušenia autorských práv, hrozí mi, podľa paragrafu 161 trestného zákonníka, hrozí mi za to 5 až 11 rokov, alebo môžem zaplatiť 300 eur. Dobre, berem. Zaplatí sa tým, že si kúpim takúto, že si kúpim Paysafe card niekde na nejakej čerpacej stanici alebo kde, napíšem číslo, lotor si to vyberie a môj počítač bude opäť fungovať. Tuto žiadne šifrovanie disku ani nič podobne nenastalo. A to, že tam bol tento panák pozerajúci sa na mňa zhora, bolo preto, že som bol na Slovensku. Keby som bol v Portugalsku, tak podľa mňa nejde slovenská polícia, ale portugalská. Keď som niekde v Amerike, tak po mne ide FBI. Keď nevedia, kto má ísť po mne, tak po mne ide Interpol. Vašu IP adresu vedia, lebo ak máte počet, ktorý sa niekam pripája, tak ju vie každý, na koho sa pripája. Krajina sa dá veľmi dobre natypovať podľa IP adresy. Nie vždy sa trafia, občas mi napríklad povedali, že som na ministerstve obrany Spojených štátov, čo som nebol. Lebo nepracujem v tej NSA, ako som už povedal, že nemôžem povedať. No a to povedali, pretože že ich mapovanie nefungovalo úplne dobre, bolo tak trochu zaostalé. Mesto občas tiež netrafí, napríklad väčšina Slovenska bývala v Banskej Bystrici, lebo tam sídlil Telekom. Ale tak človeka to nastraší, a hlavne tam polícia, tak zaplatia, zavolajú, že keď mi už ten počítač odomknete, no oni to väčšina odomknú, alebo človek tu má také odpočítavanie, že má na to 48 hodín, potom už prídu zavrieť, fakt. Tak prvá dobrá správa je, že ja som to hovoril, že podľa paragrafu 161, to je ten autorský zákon, ktorý ste porušili, to je takáto vec, paragraf 161 v trestnom zákonníku Slovenskej republiky. A kto to robíte doma, naozaj si tie roky v base zaslúžite. No a prečo je to tak? No, pretože opäť to vzniklo prekladom a prekladač nevie celkom dobre preložiť, že ktorý paragraf trestného zákonníku v USA nejak súvisí s nejakým paragrafom u nás, lebo tam nemusí byť taký istý napríklad. Ale človek sa zlakne, netreba sa báť. Človek sa zlakne a zaplatí. A opäť nie je to horibilná suma. V tomto prípade bola dobrá správa v tom, že to urobili naozaj. To bolo iba také zobrazená správa, to bolo všetko, čo znamená, že človek mohol prísť, počítač vypnúť, doniesť niekam k nám alebo niekam, alebo niekomu skúsenejšiemu dať. A on mu ho naštartoval bez toho, aby o čokoľvek prišiel. To, čo som ukazoval predtým, to šifrovanie, bola taká ďalšia fáza, ktorá bola nepríjemnejšia v tom, že tam už vypnúť nepomohlo. Už bolo neskoro, už dáta boli zašifrované. A naozaj dešifrovať občas nešli bez toho, aby teda, ako si ten útočník tie dáta poskytol, dešifrovací kľúč, alebo aby na neho naozaj prišli, zavreli ho, zhabali mu tie dáta niekde z nejakého serveru alebo z niečoho podobného a potom ich mohli poskytnúť obeťam. Také sa občas podarí, ale to žiaľ zatiaľ dostatočne zriedkavé. Dobre, takéto veci vás strašia, dokážu nastrašiť. Veľa ľudí sa s tým stretlo, keď som to rozprávoval párkrát, tak v každý hovorí, to som už videl, tam uznáme ho, ale u mňa to ešte nikdy nebolo. Bude, bude. Dobre. Takže, teraz si dáme takú základoškolská úloha. Toto je počítač. Už takto síce nevyzerá, ale kedy si takto počítač vyzeral. Ale aj toto sú počítače. To sa možno nezdá, že by to boli počítače. Akože to, že ten smartfón som už naznačil, a ono to, že tento telefón má momentálne väčší výkon, ako bolo treba na to, aby sme leteli na mesiac, to je vedľajšia vec. Ale je to naozaj plnohodnotný počítač. Má to vstup, má to výstup, vie to počítať, vie to zobrazovať. Router, veľakrát je tiež plnohodnotné zariadenie, na ktorom beží operačný systém. Smart TV, úplne jasne, tam beží nejaký Android väčšinou alebo niečo podobné. Set-top box, IP kamera, väčšinou to nie je nejaké také jednoúčelové zariadenie typu, že písací stroj, kde sa otáča taká nejaká tá gulatá vec, po ktorej tam potom písmeká ďubu a vždy sa potom musí posunúť rukou. Väčšinou je to softwarovo riadená vec. A ten software tam väčšinou robí nejaký plnohodnotný bežný operačný systém a tak ďalej. V súčasnosti sa hovorí taký moderný super pojem, že Internet of Things, internet vecí, alebo v našom ponímaní internet cieľov, na ktoré sa dá zaútočiť.
Nie preto, že by ste to robili, ale preto, že sa to deje. Pretože prístup na internet väčšinou znamená prístup z internetu. Ak niekto vie poslať otázku tam, tak sa väčšinou nejaká odpoveď mu môže prísť aj naspäť. A nebodaj sa ešte často stáva, že aj takéto zariadenie je priamo pripojené na internet, že je dostupné zvonka aj bez tej otázky. Napríklad práve rôzne IP kamery. Na internete sa povolia kopa rôznych kamier, na ktoré sa môžete pripojiť a pozrieť sa, že ako to vyzerá vo fabrike v Číne, alebo ako to vyzerá niekde v nejakej škôlke a podobne. Do tej škatule väčšinou nie je vidno a dokumentácia k tomu je skoro žiadna. Takže nie je vidno, že ako to vyzerá, čo tam je, hlavne, že to funguje. Akože človek si kúpi nejaký router alebo dostane od providera, tak ho pripojí a už sa toho nechytí, lebo internet funguje. Keď internet nefunguje, tak zavolá providerovi, že prečo nefunguje internet, zistí, že aha, vlastne aj telefón mám od toho istého providera, takže nezavolám providerovi. Tak to tam zoberie, donesie a povie, že a nám to tu funguje. Dobre. V každom prípade nedokumentovaný systém, u ktorého nie je jasné, že čo robí, nedá sa do neho efektívne pozrieť, nie je ani častokrát umožnené, alebo dokonca sa snažia zakázať to licenčnými podmienkami, zistiť, ako funguje, tak to je ideálna živná pôda pre rôzne bezpečnostné zraniteľnosti a rôzne aj zadné vrátka, občas úmyselné, občas náhodné. Príkladom by mohlo byť na istých zariadeniach typu D-Link, takých tých domácich rútroch, kde keď ste urobili vhodnú otázku na toho, lebo tam bol taký webový interfejs, kde sa dalo prihlásiť, také rozhranie, kde sa dalo prihlásiť a zistiť nejaké parametre toho zariadenia, spýtať sa niečo o ňom, tak tam sa dala položiť otázka taká, že proste browser tam príde, alebo sa v nej dal použiť taký špeciálny parameter, že ja nie som browser Internet Explorer, ja nie som prehliadač Mozilla, ja som prehliadač, ktorý sa volá, že xml-set-root-cable-oj-2884-ibtd. Čo? Dobre, tak. Zanalizujme, keď to zoberieme odzadu, tak ten text sa dá rozložiť takto. Edit by 04872 Joel Backdoor. Slovo backdoor nevznikne úplnou náhodou, keď človek búcha po klávesnici, takže to tam asi bolo napísané úmyselne. A naozaj to boli de facto zadné vrátka, ktoré umožňovali prístup k tomu nastavovaniam toho rútra, bez toho, aby bolo treba poznať jeho administratorské meno a heslo, a nebolo to možné nejakým spôsobom efektívnym vypnúť takéto zadné vrátka. Pomerne nepríjemná vec, hlavne ak tieto zariadenia sú prístupné z internetu. Čo domáce rútre väčšinou bývajú presne preto, že sú to rútre. To je tá vec, čo spája domácu sieť s internetom. Takže mali by na ten internet vidieť. No a čo, keď na neho vidia, väčšinou sa dá dostať aj na ne zvonka. Dôsledok je, že toto nie je taká že akademická debata, že dalo by sa to, mohlo by sa to spraviť, ale reálne sa to deje. Opäť pán Chuck Norris, tentokrát ale v hlavnej role, pretože v tomto prípade ide o botnet, sadu počítačov, ktoré boli napadnuté, ktoré objavili českí kolegovia z Masarykovej univerzity, kde zistili, že práve na nejakých zariadeniach bežal škodlivý program, ktorý sa šíril na ďalšie nejakú bezpečnostnou zraniteľnosťou a oni ho nazvali Chuck Norris v tom prípade, alebo tam bola nejaký taký text, čo sa na to podobal. Šírilo sa, bolo zle, zraniteľnosť bola neskôr opravená, ale to trvalo, zraniteľných zariadení bolo stále kopa. Nebolo to jediné. Nejaké PHPčko dokonca, to je taký super programovací jazyk, kde sa dajú krásne robiť chyby, tak to na niektorých takýchto zariadeniach tiež beží. Je to super vec, skoro sa to nedá urobiť tak, aby to bolo bezpečné, vzhľadom na to, že sa to nedá ani len poriadne aktualizovať. Takže chyby, ktoré tam sú tam raz navždy vypálené a už sa s nimi nedá nič nikdy urobiť, lebo nikto nebude dobrovoľne šahať do niečoho, čo funguje. Kedy to bolo? Rok dozadu, tuším, zase chodil nejaký iný čer, volal sa, že The Moon, mesiac, podľa toho filmu, ktorý sa tak volal. Opäť vec, ktorá sa šírila medzi zariadeniami. A tá zlá správa je, že táto vec, že sa šíri, sa zistilo zhruba pol roka potom, ako sa šíriť začala, lebo ona sa šírila nie z počítača na počítač, ona sa šírila z týchto domácich zariadení z jedného na druhé, ale nikdy vlastne počítače nevideli, čo sa deje. Čiže to bolo vec, čo behla z internetu do internetu v rámci tej nie počítačmi videnej časti, čo znamenalo, že takéto niečo nebolo možné chytať napríklad antivírom bežiacim na počítač, lebo z pohľadu počítača sa nič nemenilo. Všetko behalo iba v rámci internetovej časti, z tej komunikácie a samozrejme takéto napadnuté zariadenia mohli byť potenciálne zneužité na nejaké nekalé ciele. Aj hľa rok 2013, to bol kúsok predtým, priniesol iný taký pomerne vtipný projekt, z ktorého vyšla mapa sveta. Teda mapa sveta bola známa predtým, ale bodky na nej sa volali, že Internet Census 2012. A zodpovedali zariadeniam, ktoré boli úspešne napadnuté jedným kusom počítačovej HVD, ktorá jediné, čo robila, ani nezneužívala žiadnu bezpečnostnú dieru. Ona sa iba skúšala pripájať z jedného rútra na druhé, respektíve skúsala sa na tú IP adresu pripojiť a pozrieť, že čo tam je. A skúsila zopár znamená asi tak možno 6 či 8, teraz nepamätám, kombinácií, meno a heslo. A tieto kombinácie stačili na to, aby ovládla 400 000 zariadení. To je pomerne dosť, keď si uvedomíme, že rôznych IP adries, teda IPv4-kových adries, existuje 2 na 32 potenciálne, principiálne, a veľa z nich nie je využiteľných,
čo znamená iba 4 miliardy. To znamená, že tam veľmi vysoké percento tých, ktoré sú napadnuté, a ešte oveľa väčšie percento tých, ktoré sú napadnutelné niektorou bezpečnostnou zraniteľnosťou, inou ako tým, že skúsi meno, heslo. To aj človek dokáže spraviť proste, keď sa skúsi pripraviť na nejakú IP adresu, napíše tam, ak sa mu to niečo objaví, že meno, heslo, tak napíše, že admin, admin a zafunguje to. Alebo admin 1234, to tiež občas zafunguje. Admin enter, že bez hesla, aj to funguje. Alebo namiesto admina, tí, čo sú také Linuxovo založení, si povedia, že root, aj to funguje. Ak náhodou nie ste skúsený administrátor, tak si poviete, že guest, ako host, aj to funguje. Niekde funguje, že profesor a učiteľ, napríklad nebudeme hovoriť, že ktorá slovenská firma to tak nastavovala štandardne, aj v manuále to bolo popísané. Jednoducho, týchto vecí je dostatok. A zariadení, ktoré sú deravé, bude čoraz viac, pretože čoraz viac ich je internetovo enablovaných, to je teraz moderné slovo, internet enabled device, cloud, všetko teda do cloudu, všetko to bude proste tam v tej sieti a bude to fungovať bez vášho príčinenia, bude to dokonalé. Bude, len nie vo váš prospech. To je presne tá vec, kde lotry pochopili, že toto sa dá robiť a opäť je to vec, ktorá bola hlboko dlho podceňovaná, lebo tak, ako sa v tomto prípade tom internet census 2012, reálne sa táto vec šírila zhruba od roku 2010. V 2011 bola čiastočne objavená. V 2012 boli teda finálne dáta získané a potom bolo toto publikované a tá zlá správa je za tým jeden človek. Bol za tým jeden človek, ktorý o tom napísal. A toto, ak toto dokáže spraviť jeden človek, čo dokáže spraviť nejaký taký koordinovanejší tím, ktorý bude sa snažiť niečo zlé naozaj napáchať globálne? Aby to bolo zábavnejšie, tento rok, to nedávno sa zase zverejnila iná vec, podobná potvora, ktorá behala po rútroch domácich a v iných zariadeniach, IP kamery, ako som spomínal, set-top boxy, všetko možné prehrávače nejaké domáce, videorekordery, tam nájdete občas tony rôznych filmov na nich a tak. No a tie mali takú super veľa, nová vec mala tú vlastnosť, že ona nielen, že sa rozširovala, ale ona tú chybu, ktorou sa tam dostala, aj zaplátala. Inak povedané, kým tá vec bola napadnutá, kým vaše zariadenie bolo napadnuté touto konkrétnou vecou, tak bolo chránené pred ďalšími útočníkmi. Čo je pomerne dobrý cieľ. Samozrejme, je to niečo, čo je ilegálne, akože napadnúť niekoho s cieľom, že proste ja ťa budem chrániť, tie je síce krásne, ale teda ako si nie je úplne zákonné. Na druhej strane, reálne to žiaľ, alebo našťastie, pomáha chrániť a redukovať počet zneužiteľných, napadnutelných a používaných zariadení. Takéto zariadenia napadnuté sa dajú využiť na všetko možné. Dajú sa použiť napríklad, to je najjednoduchšie možné, čo sa dá, iba na to, aby rozposielali nejaké správy. Spamové maily, ktoré sa vyzerajú, že idú od vás, z vašej IP adresy skutočnej, lebo vašu IP adresu nemá váš počítač, ale ten router, ktorý sedí pred ním. Ten je vlastník, ten ju môže odtiaľ tie dáta tlačiť von. Rovnako dobre je kopa ďalších zariadení, ktoré môžu byť zneužité napríklad na to, aby bolo niečo nahrávané. Môže byť zneužité na to, aby bolo nejaké správy posielané, aby sa robili nejaké tzv. Denial of service útoky, čiže to, že sa zahltí napríklad server veľkým počtom požiadaviek, ktoré môžu ísť z celého sveta a ľudia, ktorí sa budú pozerať, že čo sa to tu deje, tak nevedia zistiť nič, lebo jediné, čo vidia, že tá škatula, ktorú majú niekde pod televízorom, sa im začína prehrievať, lebo tam furt niečo robí. Mimochodom, jedno ďalšie možné využitie takýchto zariadení je na to, opäť nadviažme na bitcoiny, ktoré tu boli spomenuté, bitcoiny sa dajú ťažiť, to je super vec. Ale stojí to nejakú nemalú elektriku a nejaký nemalý výpočtový výkon, ale ak to robíte na cudzom zariadení, tak náklady sú nulové a aj keď zisk bude akokoľvek malý, tak bude nenulový. Takže veľakrát sa stávalo, že na týchto zariadeniach presne bežali rôzne bitcoinové, litecoinové a inakcoinové minere, ktoré jednoducho využívali výpočtový výkon, síce maličký, akurát na veľa rôznych inštanciách, na to, aby niečo ťažili. A zdá sa, že teda nie, tak nejak trošku z toho nejaký profit bol. Nebol veľký, ale stále platí, ak sú náklady nulové, tak akýkoľvek profit je profit. Jednoducho, dá sa zarobiť na skoro všetkom. Takisto ako sa dá zarobiť na kradnutí informácií, takisto sa dá zarobiť na ich predaji, takisto sa dá zarobiť vôbec na ovládanie nejakého zariadenia, alebo sa dá prenajímať na rôzne škaredé ciele. Podobne je to aj tu, tých zariadení je čoraz viac. A aj keď počítače ako také sa s bezpečnosťou zlepšujú, a podobne to je so škodlivým kódom, to sa vylepšuje, ale stále aj ochrana proti nemu ide vpred. Niečo iné je, iná je situácia na zariadeniach, ktoré sú nové, maličké a nikto sa o bezpečnosť nestará, lebo jednoducho rozmýšľať o bezpečnosti v čase budovania takéhoto zariadenia je väčšinou náklady, ktoré nemajú priamy zisk hneď vidieť, že by to, áno, že by to pomohlo. Málo kto si dokáže urobiť reklamu, že my predávame bezpečný router. Takže to dokáže to robiť mnohí, ale väčšinou sa budú mýliť. Takže to je jedna z vecí, na ktorú sa dá naraziť a keď je možné zistiť, ako veci fungujú, je možné takéto chyby aspoň opraviť. Ak je to ale zakázané, či už
legislatívne, alebo je to zakázané jednoducho tým, že to je, nie je možné efektívne spraviť, lebo to zariadenie proste neumožňuje tým dobrým sa niečo o ňom spýtať, zistiť z neho niečo, ako funguje, získať jeho firmware alebo niečo podobné a skúsiť ho zanalyzovať, tak dôsledok je ten, že takéto zariadenie zostanú deravé a budú zneužívateľné iba tými, ktorí ich zneužívajú na zlé ciele. No, a ja som ešte sľuboval takú vec, že sa možno pozrieme, že ak to bude v budúcnosti. Tak neviem. Pretože po tom, čo som videl za to, čo sa teraz dialo, tých 25 rokov od toho 1990. do dnes, ten vývoj bol tak rýchly, tak rýchlo narastli kapacity, tak rýchlo narastli rýchlosti, tak rýchlo narastlo prepojenie vecí medzi sebou, že predpovedať čokoľvek na 5 rokov je už priveľa. Dá sa predpovedať to, čo sa deje teraz. To, čo je zrejmé, že čím viac zariadení bude, tým viac bude napadnutelných zariadení, tým viac útokov na ne bude, čím viac informácií o nás bude k dispozícii v rôznych zariadeniach, tým citlivejšie tie informácie budú, čím menej bude, čím častejšie budeme mať nejaké dáta iba v mobile, iba v počítači alebo kde, tým častejšie sa bude stávať to, že tieto dáta budú ukradnuté, speňažené alebo iba zničené. Aj to zničenie samotné môže stačiť na to, aby sa niekto bol ochotný zaplatiť, ak by sa tomu mohlo vyhnúť. A to, čo som spomenul už na začiatku, zálohovať, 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 to je pravda v zásade, a bude to pravda asi na veky vekov, zálohovať sa dá do cloudu, zálohovať sa dá všelikde, a potom musíte veriť tomu, kto teda má kontrolu nad vašou zálohou. A to je vec, ktorú zase lotri tiež pochopili, že ak zálohujete do cloudu, Google Drive, amazoniacky nejaký cloud a podobne, tak aj tá záloha sa dá zmazať, prípadne trošku poupraviť. Takže musíte zálohovať tak, aby to nebolo ľahké spraviť. A keď to urobíte všetko úspešne takto, tak zase oni pochopia, že ako to obísti vaše mechanizmy, pokiaľ tam bude stále sedieť ten človek, ktorého bude možné obabrať, aby niečo spravil dobrovoľne, aj keď nevie, čo robí, tak budú žiaľ asi úspešní. Tam, čo môže pomôcť, je, možno to by som dala také, že taká generačná výmena, keď sa ľudia, ktorí sa s tou technológiou zoznamujú teraz, dostanú do stavu, že teda už ich potomkovia budú tí, ktorí budú vidieť od začiatku v tej modernej forme, tak je šanca, že títo budú vedieť svoju technológiu vedieť narábať dobre a môžu sa začať učiť bezpečnosť. Lebo teraz to je v stave, že sa mnohí naučili používať aspoň ako tak, ale nerozumejú tomu, ako veci fungujú vo vnútri, nepotrebujú to, lebo to stačí, ale o to ľahšie sa stanú obeťou, lebo ich kdokoľvek je o čomkoľvek presvedčiť. Nie vždy treba vôbec riešiť počítač a škodlivý software, občas stačí zavolať a povedať: "Ja som vaša banka, povedzte mi všetky údaje, lebo my sme ich stratili." Alebo: "Ja som z Microsoftu, váš počítač je, nám tu robí neplechu, lebo je infikovaný. Mohli by ste spustiť tento príkaz?" A ľudia púšťajú. A dôsledok je ten, že spustia niečo, čo stiahne škodlivý program, ktorý umožní, až v tom momente umožní útočníkovi, aby sa pripojil a začal až robiť tú skutočnú reálnu neplechu. Takže človek, kým tam bude v tej podobe, že bude mať možnosť naozaj kompletné vlády nad počítačom, dovtedy budeme zhruba v stave, že to nebude jednoduché takéto problémy vyriešiť. Dobre, ja by som povedal, že to by mohlo pomaly aj stačiť. Takže ak sú nejaké otázky, sem s nimi. Alebo som všetkých vystrašil, tým som teraz rozprával moc rýchlo, alebo pomaly, alebo neviem. Nikto, nič. Všetci už dávno máte nachodené, ale super, poďte. Je pravda, že ešte neexistujú vírusy na iOS? No, ale čo by nie. Akurát, že zase, je ich výrazne menej ako na inej platformy, pretože iOS ako taký je výrazne obmedzenejší z hľadiska toho, že čo umožňuje aplikáciám robiť, tak z toho potom vyplýva, že je aj oveľa obmedzenejšie to, čo môže urobiť aj zlá aplikácia, pokiaľ nezíska príliš vysoké privilégia. Ale tým, ako je možné urobiť jailbreaky, tak tým je možné získať privilégia, ktoré je možné aplikovať aj na získanie kompletnej kontroly nad telefónom. Ale je pravda, že ten vývojový cyklus a aktualizačný cyklus je pri iOS oveľa, oveľa lepší ako v prípade iných zariadení, ktoré sú. Takže áno, je to výrazne bezpečnejšia platforma v súčasnosti, ale samozrejme to neznamená teda, že to tak zostane na veky vekov. Nejaká ďalšia otázka od niekoho? Alebo všetci už zaspali, však už je po obede, alebo tak? Nikto nič. Nevadí. Tak asi teda ďakujeme za skvelú prednášku.